Veľkonočná nedeľa bola pre milovníkov aktívneho pohybu ideálnym dňom na vysokohorskú túru. Všetkým záujemcom ponúkol klub slovenských turistov Orava Dolný Kubín výstup na 1169 metrov vysoký vrch Šíp. Viac ako stovke účastníkov sa z hlavného štítu núkal nádherný výhľad na Veľkú a Malú Fatru, Chodské vrchy a sútok Oravy a Váhu. O 20 metrov nižší západný končiar Zadného Šípu ponúkal zase historickú reminiscenciu. Podľa povesti je na ňom už od éry svätého Cyrila a Metoda veľký drevený kríž. Ten súčasný bol naposledy obnovený roku 2005 po jeho zničení letnou veternou smršťou. Celé územie Šipu s rozlohou 302 hektárov je už 30 rokov chránené ako národná prírodná rezervácia. Hlavným dôvodom pre vyhlásenie bol výskyt vzácnych rastlinných a živočíšnych spoločenstiev, ktoré sú viazané na tunajšie vápence a dolomity.